Zbožňujete tvároh, ale nemôžete ho, pretože nemôžete mliečnú bielkovinu, alebo ste vegáni? Našla som pre vás parádnu alternatívu. Vymyslela som hefu tvároh, ktorý chutí, by som povedal, že možno ešte lepšie ako klasický tvároh. Neváhajte, poďte so mnou na to. Na hefu tvároh budem potrebovať hefu. Je teraz v novom balení 150 gramovom a je z konopných lúpaných semienok, plné bielkovín, vitamínov a minerálov. Môžu ho malé deti, dospelí, tehotné ženy aj seniori. Takto krásne ho dám do mixéra. Pridám tam vanilkový cukor, esenciu vanilka, madagaskarská, 1-2 kvapôčky nám úplne stačí, škoricu. Toto, čo sme zatiaľ dali, nám parádne vyživuje slezinu, žalúdok, pankreas, posilňuje imunitu a vitalitu a celé to rozmixujem. Pridám štipku kokosového oleja, aby sme to mali takú jemnejšiu hmotu, vymiešam, pretože zdravé tuky sú veľmi potrebné. Už sa nám urobila parádna hmota. Pridám do toho hrozienka, ktoré som si popred namočila do vody. A ešte 1-2 kvapôčky esenciálneho oleja lemon. Môžete pridať aj citrónovú šťavu. Ochutnám to. A teraz jednoducho naplním palacinky. Ja mám palacinky vegánske s mantovým mliekom a naplníme to ako klasickou plnkou a zarolujem. Palacinky rozkrojem, aby sme videli, ako to vyzerá dnu. Takto vyzerajú palacinky s hefu tvárohom a s hrozienkami. Ozdobíme jahodovým džemom. Polejem roztopenou horúcou horkou čokoládou, ktorá nám krásne posilní aj srdiečko a tenké črevo. Doladím štedrou dávkou bielkovín, konopných lúpaných semienok od Gajahe a ozdobím ovocím. Myslím, že to vyšlo úplne luxusne, čo poviete? Palacinky s tvarohovým hefu vyzerajú takto famózne a veľmi lákavo. Môžeme to ochutnať. Mňam, to je tak dobré. Možno by som povedala, že lepšie ako klasický tvároh, ale jedno isté. Táto hefu tvárohová varianta sa nemá za čo hanbiť. Určite vyskúšajte a dajte nám vedieť v komentároch, ako vám tieto palacinky s hefu tvárohom chutia. Viac na hefu.sk alebo hefu na Facebooku alebo hefu konopné tofu na Instagrame. Majte krásny dníček a sledujte viacej receptíkov. Ahoj!